Obyvatelia Majcichova sa na každoročné stavanie mája vyslovene tešia. Nielen, že majú máj priamo v názve, ale po rokoch útlmu znovu ožíva záujem o tradície a podľa reakcií návštevníkov, často i z väčšej vzdialenosti, to miestni s folklórom naozaj vedia. My to máme v Majcichove taký zvyk, že oblečeme sa do krojov, v sprievode ideme dedinou. Postupne ako kráčame, ľudia nás pozorujú, pájajú sa k nám, my im ponúkneme vínkom, pagáčmi, teraz sme mali možnosť aj domácky vyrobené lízatka. Gazdinky a domácich pánov vytancujeme, počastujeme a pokračujeme. Pri každom dome, kde nás privítajú, sa dlhšie zastavíme, aby sme teda mohli privítať, vytancovať. Ale tak snažili sme sa tých posledných 80 rokov, dá sa povedať, že tento maj sa dostáva tak do popredia. A jak som povedal, tí ľudia majú záujem o to a chodia teda medzi nás a spoločne ten maj postavíme. Miestny súbor Rozmarín, to je ten zrelší a jeho mladšia verzia. Základná škola Jána Palárika v Majcichove, súbor Rozmarínček. Plus opojčanky zo susednej obce sa postarali o dobrú náladu, všetko bolo pripravené a na svojom mieste a pretože odvedľa čosi výborne voňalo, zavelil starosta do akcie. Teraz teda prebehne postavenie mája, o ktoré sa postarajú futbalisti OFK Majcichov a plus priatelia. A po postavení mája máme pre vás pripravené občerstvenie, ktoré tento rok zabezpečuje poľovnícke združenie DROP. No a ako to dopadne, ak sú poľovníci šéf-kuchármi? Občerstvenie dnešný rok prvýkrát dostali na starosti poľovníci, takže všetko je v ich režii. Guláš, chutí, lebo hovorili naši. Srnčie meso a hovädzie meso. Som rád, na každej akcii teda nám pomáhajú a teda dneska dostali takú zodpovednú úlohu, majú toto celé na starosti. Stavanie mája vo mladnutom Majcichove je celovečerná, ba až nočná záležitosť. Jedlom a posedením sa celá zábava iba začína. Dnešný ročník stavania mája sa nám určite vydaril. Ja som teda už povedal aj pred stavaním mája, som rád, že tí Majcichovčania medzi nás prišli. Každoročný počet ľudí, ktorí majú záujem o toto kultúrne podujatie, sa zvyšuje, čo je aj teda vedieť, že stoliky sú obsadené všetky. A teda dúfam, že sa spoločne zabavíme do neskorých hodín. A tak sa i stalo. Tešíme sa znovu o rok na stavaní mája v Majcichove.